Dobrý večer, priatelia. Vítajte v aktivácii Sila 8, tí, ktorí pozeráte zo záznamu. Dneska sme sa tu stretli Jirko, Hanka a ja a vy všetci, ktorí pozeráte, lebo ste z toho súčasťou, aj keď na diaľku, aj keď v inom čase. No a teraz sme akurát sa debatili na tú tému, že v čom by treba Hanka vnímala, že by potrebovala posilniť cez princíp Sila 8 a povedala, že sebavedomie. A Jirko, jeho zaujíma v tejto chvíli, ako som to myslel, keď som napísal, že dneska môže byť téma, ktorej sa budeme venovať, alebo respektíve píšem to, že sa ideme pohrať s nastavením podvedomia a mysle cez silu 8. Tak, dobre. Čo tým myslím? Čo to znamená? Cez silu 8 nastaviť si myseľ a podvedomie. Hanka spomína sebavedomie. Sebavedomie je téma, ktorá sa týka každého z nás. Sebavedomie je schopnosť, zručnosť, ktorú sme si nadobudli tým, že sme niečo robili od detstva a nadobudli sme v tom zručnosť. Som sebavedomý v tom, že viem bicyklovať? Vieš bicyklovať, Jirko? Co Jožko? Či vieš bicyklovať? Jo, ale už dlouho jsem nebicykloval. Hanka, vieš bicyklovať? Učila si sa bicyklovať? Dobre, Hanka, daj si teraz mikrofónik. No, Jo, ber to tak, že ten mikrofónik je najlepšie vypínať, keď náhodou niekto dobře, zaklope na dobře. dvere. Ale ináč v pohode ho maj zapnutý. Jo, A, nevím, a, nejsem si jistá, jestli bych teďka sedla na kolo. Už ale, jsem dlouho. kedysi dávno si bicyklovala, že? Určitě, určitě. No a je to, keď si na to spomenieme, takže keď sme si mali prvý raz sadnúť na bicykel, tak to bolo aký zážitok? Takový divný zážitek to byl. Můj tatínek mě totiž učil jezdit na kole, nenaučil. A pak mě naučil brácha jezdit na kole. A zase mi nevysvětlil, že to kolo má brzdy. Takže já brzdila o cokoliv. Takže náš najväčší zážitok bolo, že to fičí, že sa to rozbehlo. Potom prišiel druhý zážitok, Ježiš Maria, jak sa to zastavuje, hej? Přesně tak, přesně tak. No a s našimi myšlienkami je to podobné. Ono sa to rozbehne a potom sa proste chytáme za hlavu, Ježiš Maria, jak sa to zastavuje, jak sa to zastaví, tie pochybnosti, čo o sebe máme. Že, Jitka, ak pozeráš tento záznam, tak pripomína ti to, že ten kolotoč, jak na tom kolo, si sadneme na to kolo a ono sa točí a tie myšlienky sa točia a točia. A teraz, jak to zastaviť? Kde sú tie brzdy na tú našu mysel? No, prečo to spomínam? Pretože my sme sa učili bicyklovať. My sme sa naučili sebavedomiu v tom zmysle, že sme tú zručnosť nadobudli, že vieme bicyklovať. Keď sme sadli prvý raz na bicykel, my sme nemali žiadne sebavedomie toho, že sa vieme bicyklovať. Bolo to zero. Nevieme sa bicyklovať, nulové sebavedomie. Ako náhle sme si sadli prvý raz na bicykel, niekto nám vysvetlil, ako sa to robí. Vidíš, Hanka, tu si krásne nám prihrala možnosť, ako sa naučiť ovládať ten kolotoč myšlienok, ako zabrzdiť, hej, v tom rozbehnutom kolotoči myšlienok. Proste niekto to vie, ako to robí. A niekto sa s tým rád podelí. To znamená, je dôležité si nájsť človeka, ktorý vie, ako zabrzdiť svoje myšlienky a rozbehnúť svoje myšlienky smerom, ktorým chce. Lebo aj keď si na ten bicykel sadneme, ono sa to rozbehne a ide si to, kam to chce, kým to neovládame, kým to nekontrolujeme, kým tú zručnosť na tej kontroly nezískame. A takto to máme s našou mysľou. Ona sa rozbehne a ona si ide, kam chce, kým nezískame zručnosť, ako sa to brzdí, ako sa to ovláda. A ľudia, ktorí vedia, ako na to, študujú.
vlastne ako funguje naša mysel, ako sa brzdí, ako sa ovláda a ako sa nasmeruje tým správnym smerom, tak proste oni vedia ako na to. My sa hráme s jednou jednoduchou technikou ako na to, takže my máme k dispozícii takúto brzdu, taký ovládač, aj rozbehnutie na nový smer a je to vlastne tá aktivácia, ktorú robíme. Hej? To znamená sústrediť sa do prítomného okamihu, pretože naša mysel fičí a rozbieha sa do minulosti. Ona tam hľadá všetko možné, čo sme tam zažili a keď sa to týka sebavedomia, tak všetko, čo sme pokazili. Všetko, čo nám nefungovalo. Všetko, čo nazývame, že sme robili chybu. Ona to okamžite vychrlí ten zoznam a dá to. Hej? Dá to pred náš nos a tu máš. Pozri sa, čo všetko si pokazil. A naše sebavedomie je vlastne energetický stav. Sebavedomie, energetický stav je to pád niekde na úroveň, aby sme si to pripomenuli, o čom sa bavíme. Je to o tej energetickej tabulke, hej? Pretože my sa bavíme o energiách. Nech je to akákoľvek téma, aj sebavedomie je energetický stav, kedy som ja bol na nejakom energetickom stupni, kedy som sa do niečoho pustil, že idem to robiť a prišla mi tam odpoveď, nerob to, lebo pozri sa, v minulosti si už niečo podobné skúšal. A ako to dopadlo? No proste v tom energetickom systéme sa prepadne človek odvaha. Hej? Ja som niekde tu na odvahe. Hej? Kde, kde v rámci tej odvahy, tomu to tu svieti, v rámci tej odvahy si sadám na ten bicykel. A dôvera je tam. Som niekde tu, v tomto zelenom pásme. Ešte nie som niekde hore, kde je už tá stabilita, tá hrdosť na seba, zručnosť a tak ďalej, ale som v dôvere, že ten, kto ma to učí, vie ako na to a ja mu dôverujem a ja to urobím, to, čo mi hovorí. Tak. Môže sa stať, že z toho bicykla padám a padám aj energeticky, aj emočne. A zažívam možná aj výsmech, pretože okolo detí sa smejú, ktoré sa vedia bicyklovať a ja sa neviem. A ja padám. Hej? A objavuje sa vo mne závisť a podobné emócie. Hej, mieša sa to s túžbou. Je tam úzkosť, ľutujem sa, Bože, rozbil som si koleno a tak ďalej a tak ďalej. A také veci sa mi dejú. A ja som taký proste neschopný a tak ďalej. Hej? A teraz je otázka, čo s tým urobím? Stalo sa vám, že ste spadli z bicykla, keď ste sa učili bicyklovať? Čo No, bolo potom? hodněkrát, hodněkrát, Dobre, hodněkrát. a čo sa stalo potom, Hanka? Jo, zlezla jsem znova na to kolo a Mhm. zkoušela jsem to znova. Jak je to možné? Že to skúšame znova a znova a vtedy sme to skúšali, až kým sme sa nenaučili bicyklovať a dneska sa vzdávame, ako náhle prvýkrát symbolicky spadneme z toho nášho kola. To naše kolo teraz je symbolicky napríklad úspech v podnikaní nejakom, alebo úspech v tom biznise, alebo úspech v nejakom sieťovom marketingu, alebo úspech čomkoľvek novom, čo chceme robiť. Hej? A my to vzdávame po prvom páde. Čo myslíte, čo je za tým schované? Já nevím, Mhm. co by tam mohlo být schovanýho. Tak sa vráťme tomu, čo nám pomohlo vtedy vstať z toho bicykla, z tej cesty, z toho, jak sme spadli a znova sme sali na ten bicykel. Čo to bolo? Snažit se naučit jezdit na tom kole. Túžba. Tužba. To už je prostě umět na tom kole jezdit.
Čiže bolo to také silné, že to prekonalo aj tú bolesť z toho pádu. Určitě. OK, dobre, túžba, dobre, máme veľmi dôležitý, no, dôležitý energetický stav. Vieme si vytvoriť takú silnú podobnú túžbu, ktorá nás bude znova dvíhať z tých našich nezdarov a nejakých skúseností, že toto nefunguje, táto cesta, ale tá túžba nás bude ťahať, aby sme išli ďalej a ďalej a dovtedy skúšali, kým nenájdeme cestu, ako to funguje. Já bych řekla, že určitě. I když teda Dobre, jsem namluvila, že chci teda změnit trošku firmu. Je to áno, taky síťový taky. Je to něco podobného, co dělám, ale jmenuje se to Global 3000, který jsem kdysi začala dělat. A tam jsem dobre. zjistila, že mám docela jako lepší postavení. Mhm. A takže zdá sa ti, alebo máš teda lepší pocit z toho, že by si mohla spolupracovať s touto firmou, tou Global? Určitě, určitě, A určitě. my sa tu trénujeme v takej schopnosti, aby sme sa dostali do lepšieho pocitového stavu a z toho lepšieho pocitového stavu robili tú akciu, ktorú chceme urobiť, pretože z toho lepšieho pocitového stavu určite dosiahneme lepšie výsledky. Robia to všetci športovci. Všetci športovci, úspešní športovci, ktorí rozumejú, ako funguje ich mysel a podvedomie, sa pred tým výkonom dostávajú do lepšieho pocitového stavu. Oni majú, všetci robia mentálne tréningy, všetci tí špičkoví športovci, ktorí dosahujú špičkové výkony, majú nielen fyzických trénerov, ale majú aj mentálnych trénerov. A pred každým dôležitým výkonom majú nacvičený majú rituál, ako sa dostávajú do energetického stavu víťazstvo. Skvelou ukážkou sú golfoví hráči. Oni sledujú loptičku, až kým nedorazí do toho cieľa, do tej jamky. Špičkový golfový hráč je v hre nie len v čase, keď odpáli tú loptičku, ale až kým tá loptička nedorazí do tej jamky. A v pozornosti tej loptičky. On ju programuje na to, aby tam vliezla, aby tam vrazila do tej jamky. Je jedno, na akú vzdialenosť to je. To je zaujímavé. Takže našou úlohou je vytvoriť si podobnú schopnosť mentálneho tréningu, ako majú títo špičkoví športovci. Robia to umelci, robia to proste politici. Politici majú normálne mentálnych koučov. Špičkoví politici sú mentálne trénovaní, aby dokázali zaujať pozornosť a ovládnuť tých ľudí svojim prejavom. Oni nejdú náhodou a nevystupujú náhodou na tom pódiu, ako vystupujú. To je presne, jasne definovaný tréning a postup, čo tam majú robiť. Takže našou úlohou je vlastne presne mať definovaný ten náš rituál, tréning, ktorý nás nastaví presne do tej energetiky víťazstvo. A energetika víťazstvo je opačný stav ako energetika pochybností a nízkeho sebavedomia. To je to zvyšovanie sebavedomia. Zvyšovanie tohto energetického stavu podľa tejto stupnice. A to znamená, Hanka hovorí, no dobre, ja som tu sadla na bicykel, dôvera, verím, že to dopadne dobre, lebo mám niekoho, kto ma to učí a potom bum dole. Čo som ale urobila? No hneď som sadla na ten bicykel a znova som proste prepla som sa zase znova do tej dôvery a do toho optimizmu a do tej proste túžby. Túžba je tu definovaná niekde, čiže ak ja som spadol niekde do úzkosti, ľútosti, tak túžba ma môže vytiahnuť o poschodie vyššie. A zase o poschodie vyššie ma môže zdravo vytiahnuť hnev, povedať si, ja to dokážem. Tak zdravo sa nahnevať. Áno, hovoríme o zdravo sa nahnevať. Jasné, že hovoríme. Aj to robíme. A potom prichádza tá
taká tá hrdosť na seba, ja som to dokázal, ja som to zvládol, zdvihol som sa z tej zeme, sedím už na tom bicykli a znova sa púšťam odvážne do tej jazdy. Hej? A dostávam sa do vyšších a vyšších frekvencií energetických stavov. Hej? Nazývame to frekvencie, ale to je energetický stav, to je jedno, ako to pomenujeme. A o toto práve ide, že my, aj keď padáme dole, našou úlohou je čo najrychlejšie a najskôr sa stade dostať čo na vyšší stupienok oproti tomu, kde sme. Kde si uvedomím, že kde som. Kde som? V strachu, smutku, sebaľútosti, zúfalstvu. Urobím všetko preto, aby som sa stade dostal. Čo najskôr. A vtedy sa to začína. Vtedy sa to začína v človeku vytvárať ten návyk. Ako náhle padám, zastavujem, otočka, dvíham sa. A toto robíme vlastne z Hanka. Každý deň to trénujeme. Keď si priložím ruku na srdce, je to nejaký rituál, ale je jedno, čo si zvolí, kto si aký zvolí rituál. Ale mne to príde také spontánne, také prirodzené. Hej, ruku na srdce. Hej. A na to silné elektromagnetické energetické centrum, ktorým je srdce. Hej. Keď merali elektromagnetickú aktivitu a energetickú aktivitu orgánov jednotlivých, mozog nebol top. Mozog nebol v aktivite. Elektromagnetické, elektrické aktivite nebol mozog top. Ale srdce. Srdce bolo x-násobne, srdce je x-násobne silnejší elektromagnetický a energetický transformátor a vyžarovač a generátor ako mozog alebo akýkoľvek iný orgán v tele. Srdce je tá pumpa energetická, ktorá nie len, že rozháňa krv, ale ona rozháňa energiu vlastne v celom tele. Preto je také silné, preto je tam taká obrovská moc, preto je to také skvelé pre mňa osobne si dať ruku na srdce pri tom rituále a cítiť to. Hej? Čo sa hovorí? No, rozbuchalo sa mi srdce, to bolo také skvelé, no to bola, hej? Idem prvý raz na rande. No čo sa stalo? No rozbuchalo sa mi srdce, no to bola taká kočka, hej? Hej, potom ako kopla do ryti a zase som bol dole, hej? No, a už potom vznikla trauma a už si hovorím, no ja už na rande nejdem. Hej? Už sa nezdvihnem na ten bicykel. Můžu říct já, to sami si můžu říct já, to byl pěkný kocour. No vidíš, takže vy babi lovíte kocúrov a my chalani lovíme kočky. No a čo sa stane? Ale toto vidíte, tento scenár sa opakuje v hociakej situácii. Či idem na rande, či idem dávať príspevok na Facebooku, alebo či idem čokoľvek urobiť. Hej? Čo môže zaváňať chybou a zlyhaním a nemám dostatočnú túžbu a vášeň v tom položenú, v tom lovení kočiek a lovení kocúrov, tam je to silne nastavené, lebo tam je obrovský ten energetický potenciál udržať ten rod, hej? A mať potomkov a tak ďalej a tak ďalej. A byť v komunite, byť v spojení s partnerom životným, pretože vo dvojici sa to lépe táhne. Hej? Tam máme obrovské množstvo takýchto všelijakých rečňovaniek, ktoré nám jasne hovoria, čo máme robiť. A sú také jednoduché. Hej? Len sa ich treba držať a robiť ich a trénovať to. Takže ruku na srdce, to je prvý taký kotviaci ten bod a kotviaci moment, kedy si uvedomujem, že som tu a teraz. Nie som niekde v minulosti, kde som x-krát možno zlyhal, lebo moja mysl to proste eviduje ako prioritu. A tá kritika treba z rodičov a okolia mi to proste ten zoznam tých zlyhaní dáva prednosť, lebo ja mám aj zoznam víťazstiev, ale tá kriticky nastavená mysel, prehnane kriticky nastavená mysel, nehovorím o zdravom kritickom sedliackom rozume, ale tá prehnane zdeformovanie kritická mysel, pretože kritizovaný rodičmi, kritizovaný školou, kritizovaný vládou, kritizovaný pánom farárom, všade kritika a naša mysel, no fajn, super, mám super kritické myslenie, ktoré ma dáva dole. Ja, keď sa dám do prítomného okamihu, zabúda mysel na minulosť. Ona sa tam snaží stále dobíjať. Mojou úlohou je tam nepustiť ju. Mojou úlohou je dať ďalšiu výzvu. Dobre, nereaguješ ešte teraz na ten dotyk, na ten
si buchni do tých prst teraz, buchni si, čo to spraví. Proste ťa to prepoluje to mysel, hej. Keď to buchneš na to srdce, tak hej, a mysel, aha, studená sprcha robí to isté. Je veľa vecí, ktoré nás dostane do prítomného okamihu. Ale ich potrebujeme nájsť a robiť. Hej? Kotviť sa v nich. Ukotvovať sa v tej prítomnosti. Tak, som v prítomnom okamihu. Srdce na správnom mieste a ruka na správnom mieste na srdci. A druhá vec, dých. Aktívny dých a jeho sústredenie na jeho dynamiku. Žiadne meditácie, žiadne proste stavy Ježiš, ako mi je dobre a tak ďalej, lebo meditujem. Nejdeme meditovať, my sme v dynamickom stave aktívneho tvorenia. Hej? Tu je veľmi dôležité si to uvedomiť. Môže to zvádzať, že to má podobu meditácie, ale nejde o meditáciu. Nejde o ezoteriku. Ide o energetický proces naštartovania svojho emočného a mentálneho systému a zobudenia imunitného systému, odolnosti emočného, emočného imunitného systému. Hej. Ten fyzický imunitný systém veľmi dobre poznáme, lebo sme okolo toho motaní všelijakými tými epidémiami, neviem čím, ale emočný imunitný systém funguje podobne, ale málo kto o ňom hovorí. Týka sa to emočnej inteligencie. Je to schopnosť, keď spadnem z toho bicykla, sa tu dole proste mágam v tom bahne, emočný imunitný systém, ak mám v dobrej kondícii a viem ako na to, tak sa hneď dvíham a idem hore. Ak mám emočný imunitný systém netrenovaný, tak ako nemám trénovaný fyzický imunitný systém, tak sa dlho mi trvá, stále sa v tých sračkách motám a mám problém sa vyškriabať hore. Hej? Chronický stav. Ruka na srdce, dýchanie. Ďalšia hračka pre mysel. Sústreť sa na dýchanie. Ja potrebujem vedomím kontrolovať mysel. Ja, keď mysli poviem sústreť sa na dýchanie, to nerobím mysľou, to robím vedomím. Mysel si len myslí, že si myslím. Hej? Toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že mysel kontroluje vedomie. Kedy kontroluje vedomie mysel? Keď ho dostane do prítomného okamihu. Ako náhle mysel uteká do minulosti a mysel utečie do budúcnosti, v strachu je mimo kontroly vedomia. A mojou úlohou to je ako ten zatúlaný pes, ktorého potrebujem vycvičiť a musí mať signály nastavené signály, návyky a toto sú signály, to sú kotvy. A tie privolávajú toho zatúlaného psa, tú myseľ, ktorá sa rozbehne do minulosti alebo do budúcnosti. Pripomínam to znova a znova, pretože si uvedomujem, že to je obrovsky dôležité a málo kto tomu venuje pozornosť. A ja. Hej? A vďaka tomuto, že to robíme s Jahánkou každý deň, tak som si to čím ďalej silnejšie uvedomoval, ako to je dôležité sa ráno ukotviť do prítomnosti a z toho ísť vonku. Hoci kde, či idem do kuchyne, či robím na sociálnych sieťach, alebo sa hrám s mačkou, alebo s Katkou som na prechádzke, alebo čokoľvek iné robím. Držím si ten prítomný okamih maximálne, ako sa dá. Dýcham. Energetický stav dýchania je vlastne krmenie sa. My si myslíme, že keď sa krmíme 2-3 krát, 5 krát, možno niekto 10 krát za deň, takže proste to je dôležitý energetický doping, hej. Áno, má svoj význam, ale ešte dôležitejšie dýchanie. Dýchanie robíme tisícekrát za deň. Krmíme sa párkrát za deň. Takže čo má väčší význam? Čomu venovať pozornosť? Dýchaniu alebo krmeniu? Abych řekla dýchání. Tak. A to je jednoduchá skúška správnosti. Ako dlho vydržíš bez dýchania? Tak to jsem neskoušela. No skús. Ako dlho vydržíš bez jedla? Tak čo je dôležitejšie? Hej, kebyže zase mysel začne tam argumentovať, ale no, To ja mě musím. to dýchání. To jídla bych řekla, že se to dá vydržet díl. Zase, vidíš, takže zase dôležitá. Čo je dôležité? Čo je priorita? Kde mám držať pozornosť? Na dýchaní.
Čím dýcham? Ústami, nosom, ušami, alebo ešte ďalšími dierami v tele. Nosom. Nos je programovaný a proste nosné dutiny sú na dýchanie, nie ústa. Toto je kľúčová energetická záležitosť, ktorú vkladám teraz trošičku mimo z toho. Toto nebolo v tréningu, ale viem, že to dýchanie nosom je kriticky dôležité pre náš energetický stav, našu energetickú a emočnú stabilitu, aj fyzickú stabilitu. Zdá sa to somarina, ale je to preskúmané vedecky, lekársky dokázaná záležitosť, že prestať dýchať ústami, začať dýchať nosom. Začnú sa dieť veci, začnú sa dieť zázraky. Ale to uverí len ten, kto to vyskúša. Ja darmo tu budem teraz rozprávať, tak ako o tej kotve na srdci, tak ako o tom dýchaní. Tak poďme na to. Výborne. Veľmi dôležité je to, čo som si uvedomil vďaka tréningu, je zmeniť svoj status. Ja chcem toto dosiahnuť. Ja si želám toto a toto na ja ti želám toto a toto. Ja ti pomáham dosiahnuť toto a toto. Čo si ty želáš? Hej? A tu smerujeme pozornosť trebárs. V tomto prípade napríklad ja a Jirko smerujeme pozornosť na Hanku. Potom sa vymeníme v ďalšom cykle. Ja a Hanka smerujeme pozornosť na Jirku. Čo si želá dosiahnuť? A v treťom kole sa vystriedame a Jirko, Hanka venujú pozornosť Jozefovi, čo si želá dosiahnuť tu a teraz v tejto chvíli. Tak toto funguje. Ja si uvedomujem, že keď si zatváram oči, tak pomôže mi to sústrediť sa na prítomný okamih, na to dýchanie a na ten dotyk. Na druhej strane to zatvorenie očí. Tí, ktorí trénujete meditácie, tak môže vás to prepnúť do meditačného stavu. Na to si dať bacha. Nejde o meditáciu. Ak vás to prepína do meditácie, otvoriť oči a vrátiť sa sem, tu a teraz do aktívneho sledovania, čo sa deje. Čiže ja si idem trénovať to, že budem na vás kúkať s otvorenými očami. Možno na prvé sekundy si zavriem oči, aby som sa naplno dostal do tej prítomnosti tu a teraz, do toho pocitu s telom. A toto je to, čo si sa Erko pýtal. Možno trošku dlho som sa do toho dostával, na tej odpovede, ale to sú proste súvisiace energetické stavy, v ktorom to programovanie podvedomia sa deje tu a teraz. A podvedomie zase tie programy chrlí vonku tu a teraz. Hej? Podvedomie nedáva tie programy v minulosti ani programy v budúcnosti. Ono dáva všetko, čo sa deje tu a teraz. Hej? Zase z biomechanického, lekárskeho a vedeckého výskumu je dokázané, že reakcie tela športovca, ktorý si má predstavovať, že beha, ale leží na posteli, len si intenzívne vizualizuje, že uteká. Reakcie tela, všetky biomechanické, energetické, svalové napätia, všetko je v 100% zhode ako so športovcom, ktorý uteká reálne v danej chvíli a je takisto monitorovaný. To telo nepozná rozdiel medzi tým, že ja si to myslím a ja to aj robím. To je zaujímavý fenomén. To znamená bacha na to, čo si myslím. Ak si myslím, že som nikto a nič nedokážem, telo sa tomu prispôsobí a nedáva ruky na klávesnicu. Bojí sa tam napísať tie písmenka. Lebo tá akcia je, nerob to, nemá to cenu, nemá to zmysel, ty to nedokážeš. Ak nechám bežať tie programy z podvedomia, ktoré tam sú od detstva z minulosti. Preto teraz, v mojej chvíli, v mojom stave je potrebné vypnúť tú minulosť. Niekto sa rád zase hrá s budúcnosťou a s tými strachmi a obavami, ako príde koniec sveta, neviem, ako čo všetko sa zrúti sa finančný systém a ja neviem, čo všetko sa stane a teraz stále sa proste bojí tej budúcnosti. Umriem, hej, čo sa stane po smrti a každý si vymýšľa tá jeho myseľ a ego všelijaké príhody a drží sa tých svojich obľúbených strachov. Je to jedno, tam nemám čo robiť.
Ja potrebujem byť tu a teraz. Tu a teraz potrebujem dosiahnuť to, po čom túžim. Ak mi to má priniesť tá klávesnica, na ktorú mám naťukať tie slova, ktoré majú byť na sociálnej sieti, alebo vložiť tam ten príspevok, ten obrázok, tu a teraz, v tejto chvíli to tam vkladám. A mi je jedno, kto čo ako bude reagovať. Mám tu silu. Mám tu silu na to pozerať, mám tu silu to počúvať. Všetko, čo sa tam deje. Aj tú krásu, aj to, čo vnímam, že nie je pekné. Mám tú silu, som tu a teraz. Mám tú silu, tak ako som stál z tej cesty, keď som si rozbil koleno a učil sa bicyklovať a znova som stál a mám tú túžbu, tú istú silu, tú istú túžbu. Teraz v sebe viem zobudiť a idem a urobím to znovu a znovu, čo mám robiť. A robím to tu a teraz. V tejto chvíli to robí Hanka. Tá sila je v každom z nás. Tá sila zdvihnúť sa a ísť a urobiť tú akciu. Teraz. Ako náhle skončíme tento aktivačný rituál, tu a teraz v tejto chvíli urobím všetko to, čo mám v zámere urobiť. Tá akcia mi potvrdí, že som silnejšia, než si myslím. Tá akcia, Hanka, ti potvrdí, že si silnejšia a šikovnejšia a zručnejšia, než si tvoja mysel myslí. Ak cítiš urobiť krok a zmeniť smer jazdy, zastav, zmeň smer jazdy a naplno šlépni do pedálov a rozbehni sa a urob to, čo máš urobiť. Dôležité je držať ten smer. Keď už si sa rozhodla, nepochybuj, neobzeraj sa dozadu, či si sa dobre rozhodla. Proste sa rozhodni a choď tým smerom, pretože ako náhle zastavíš a budeš pochybovať, nikdy nedosiahneš cieľ. To je presne. Každá cesta. Teraz mi to tak prišlo zaujímavé. Každá cesta vedie do Ríma. A čo ten Rím? To je tá túžba, ten cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. To je jedno, ako sa vydáš cestou. Dôležité je tam vydať zo seba všetko. Samozrejme to okolie. Vnímam, že je niekde menej podporujúce, niekde je viac podporujúce. Dobre, vyberiem sa cestou, kde to vnímam, že je viac podporujúcejšie a idem. Ale idem naplno, pretože tá istá cesta vedie do toho môjho symbolického Ríma, toho môjho cieľa. Ale potrebujem tam vydržať ísť. Ako náhle sa zastavím, spochybním, vrátim sa a zase pôjdem inou cestou, zase v polovici cesty spochybním, vrátim sa a urobím toto x krát. Kam dojdem? Uvedomujem si tu a teraz v tejto chvíli, že mám na to dosiahnuť svoj cieľ. A vydržím na tejto ceste, na ktorou som sa rozhodla ísť. Som odhodlaná v tejto chvíli, aj keď zistím, že niečo nefunguje, nájsť cestu, nájsť spôsob, ako to funguje. Ale udržím si smer. Smer do svojho cieľa, do svojho zámeru. Tak to je, tak sa to deje tu a teraz. Každú chvíľu, sekundu, minútu, hodinu, každý deň môjho žitia a bytia.
Ďakujem, ďakujem, Hanka. Stále. Drž svoj smer, drž svoj zámer, otvor oči a vidíš stále svoj smer, svoj zámer. Otvor oči a vidíš svoj smer, svoj zámer. Vidím svůj směr. Vidím, Výborne. děkuji ti, doktor. Děkuju. Musí tam byť stále, aj keď otvoríš oči. Hej? Je A tam, tak, vidím je, ten směr, kterým se mám vydat. Takže výborne. se tím směrem půjdu a Už si nebudu na, to vzdát. už si na Už ceste, jsem už teraz si na ceste. díky, pomohl jsi mi. Výborne. No a ideme na Jirku, pustíme sa do ňoho. Kam ho dotlačíme? Dokopeme ho tam, aj keď chce. No, Ono tak, co, já nevím, teďka momentálně víš co, mě to je takový zvláštní, že člověk neví, co by chtěl. Jo, Teď že, mi říkáš, co myslíš, Jirko? no fakt jako nevím, co bych jako, jak bych se chtěl nastavit, jako který cíl, nebo nevím. zámer. Aký máš zámer No, uh, tvoriť? Čo tvoríš? Čím pomáhaš druhým ľuďom? že já nevím, já, jako vůbec mě nenapadá žádný záměr normálně teďka. Mhm, Jo, že nemám úplně nějaký konkrétní cíl, jako ani záměr, tak jako vlastně nic, jo. mhm. Zaujímavé. Víš co, to je, ono totiž to je takový zvláštní, že někdy, a nevím, kdo to, počkej, kde to tam bylo? To bylo, a to jsme měli v tom chatu, ne? Že to ta Jitka psala, že pořád se nemůže ničeho zbavit, nějakých těch myšlenek. Mhm. A já jsem tam napsal, že jednoduše, nevím ani přesně, co jsem tam napsal, ale že, jakože dělám, že nic. Ale ono to je fakt jako, že tak někdy ti to pomůže jako dělat, že nic, no. Áno. Je to jeden zo stavov. A ešte raz, keď sa do toho pozrieme, na tú tabulku, tak je to stav, ktorým si prechádzaš, že tam je ten niekde v tej neutralite, hej, ten stav, energetický stav takej nejakej neutrálnosti, taký pokoj, hej, cítiš tam pokoj, kde ani ťa to neťahá do nejakej aktivity, ale ani nie si v nejakom takom, že nejakej ľutosti alebo nejakom proste, že ti to vadí, hej, že no to nechcem, hej, proste si v pokoji a miery. A to je veľmi zaujímavý stav, ktorý popisuješ, pretože vlastne aj my si definujeme ten stav, prítomný okamih, si definujeme pocit pokoj mier. Hej? Pokoj mier a krása. Je mi pekne, je mi krásne, som v pokoji miery. Hej? Vy máte, hej, pokoj je vlastne izba. Hej, máte pokoj. Takže to je tiež taká zaujímavá hra slov. To znamená, že áno, je to určitý energetický stav, v ktorom sa môžeme ocitnúť. V pohode. Hej? Zase môžeme z neho kmitnúť dole, môžeme z neho kmitnúť hore. Hej? A zase tam je otázka, zase, čo nás vykopáva do tých energetík vyšších a čo nás zase skopáva do tých nižších energetík. Čo sa udeje? Či niečo niekto povie, či sa stane nejaká udalosť, hej? Ktorá nás jedným alebo druhým smerom vyhodí z toho takého neutrálneho stavu. Hej. Takže OK, v poriadku. V tejto chvíli ja mám takú túžbu nastaviť stabilnú osmičku, ktorá by sa pravidelne stretávala raz týždenne a že by sme si to otestovali a vyskúšali vlastne v tých pravidlách hry, ako sú definované. Hej, že tam nebudem vymýšľať, ako som už doteraz kadečo vymýšľal, hej, ale bude to dané, definované tak, ako to bolo preskúmané, ako to bolo vytvorené autorom
popísané autorom, hej, lebo tento fenomén sila 8 je funkčný, odkedy je civilizácia civilizáciou. Našou zaujímavou schopnosťou je popisovať a dávať to do takých nejakých návodov a manuálov, že takto fungujú určité veci. Čiže my popisujeme teraz, ako funguje sila a podpora komunity, ktorá sa deje od histórie ľudstva. Každá rodina v tomto beží. Dneska, ja neviem, športové kluby v tomto bežia. V tomto bežia politici, v tomto bežia náboženské organizácie. Proste v tej energetike vojenské organizácie v tomto bežia. Hej? Takže komunitná sila 8 je aktívna vo všetkých skupinách ľudských, ktoré si viete predstaviť, že nejakým spôsobom spoločne niečo robia, čokoľvek. Je to jedno, či je to negatívne, či je to pozitívne, proste je tam tá sila aktívna. Pretože ten neutrálny princíp, on nerieši, že či sa pridám na tú stranu alebo na tú. Hej. Takže našou úlohou je byť si vedomý toho, že to tu je, byť si vedomý toho, že to viem uchopiť a byť si vedomým, že to viem, tento nástroj vedome použiť ako rezbar, použije vedome nožík a vie, čo s ním má urobiť, aby sa neporezal do prsta, ale aby vystrúhal krásnu proste sochu, ten svoj zámer a cieľ. Hej? A toto je naša úloha. Vedome vedieť s týmto fenoménom narábať. Možno sa tak nestane za týždeň, možno sa tak nestane za mesiac. Ale máme ešte roky pred sebou. Ak takto, treba aj rok nám to bude trvať, kým dosiahneme majstrovstvo a návyk. No a čo? Na ďalších 60 rokov, ktoré sa chystám tu byť, mám proste skvelú hračku. Hej? A schopnosť a zručnosť, ktorú môžem používať vedome. Takže na to sa teším. Proste ja to proste budem robiť, kým to nedostanem do takého stavu, aby to naozaj malo zmysel pre ľudí, aby to aj mne dávalo zmysel, aby sme sa v tom cítili skvele, čo všetko, aké zázraky spolu dokážeme tvoriť. Takže teším sa na to. Teším sa na to. Ďakujem dneska. Áno, Hanka? Můžu ještě? Takže já si napíšu mý sponzorce přes ten globál a trošku si potom upravím ten Facebook. Zeptám se jí, co můžu z toho dát a když tak tam zkusím propagovat ten globál. Já mám totiž sponzorku, která mi zavolá, aspoň. No, takže presne. Takže vidíš, tu máš ďalší veľmi dôležitý moment, prečo máš svoj dôvod. Hej, lebo my môžeme o tom do nekonečna filozofovať. Ty máš svoj dôvod, vieš svoje prečo, ako ti to funguje, kde ti to funguje lepšie, ísť tým smerom, ako sme si to pred chvíľkou predviedli. Máš podporu síly 8, ktorá vôbec nerieši zase žiadne nejaké príslušnosti politické, náboženské, ani nejaké biznisové, podpory každého člena rovnakým potenciálom. Takže výborne, to som sa ťa chcel spýtať, aj teraz si to sama povedala krásne, že tam máš sponzorku, ktorá vlastne má robiť toho lídera pre teba. Hej, a poradcu a podporu. Hej. To znamená, je to... I když jsem si neozovala, ale zjistila jsem, že to tam prostě funguje. Koukla jsem se do své kanceláře a zjistila jsem, že mi chybí 2 body na to, abych měla provizi. Výborne. Výborne, takže vidíš, máš definovaný aj cieľ, ktorý je pre teba reálny, dosiahnuteľný, to je výborné zase pre tvoje mysel, pretože si to vie predstaviť. Ako náhle si to vie predstaviť tá mysel, že tie 2 body sú reálne a dosiahnuteľné, tak už sa to tam dá robiť. Ako náhle by to bolo 200 bodov, ktoré je sci-fi pre tú mysel, tak to je prúser, rozumieš? Takže máš proste výzvu, ktorú je potrebné rozdeliť na menšie výzvy. Hej, ako sme si aj hovorili predtým. Ktorá je strašne lákavá. Výborne. Takže už si vlastne v tej energetike úplne inde. Keď si porovnáš tie energetické stavy s tou firmou a s tou firmou, alebo s tým smerom a s tým smerom, tak si úplne hovoríš, tak vidím na tebe, že to je úplne o niečom inom. Keď už o tom hovoríš, tak si nadšená, hej, že proste ideš do toho. Tak to je super.
Druhá veľmi dôležitá vec, Hanka, je tá, že my si so sebou ťaháme všetky svoje návyky a všetky tie proste darmo, no nie darmo, zmeníme síce firmu a zmeníme všetko, čo si myslíme, že nám pomôže, to okolie zmeníme, to je super, ono je podporúce, ale my potrebujeme pracovať aj v svojom vnútri, chápeš? Hej? Lebo my si tie návyky dotiahneme všade, kam ideme, tak tie návyky idú s nami, to nastavenie podvedomia. Čiže treba trénovať tie svoje emočné stavy, akékoľvek kopance, ktoré nás dávajú dole, okamžite ukotvovať cez prítomný okamih a dostávať sa na vyšší level pocitu. To je jedno. O jedno poschodie, o jeden stupienok vyššie znamená víťazstvo. Hej? Nebo krok po kroku a je to taky to samé. Tak, Malý krůčky a dojde člověk k cíli, jestli to chápu správně. tak. Naším cieľom je cítiť sa skvelo a z tejto pozície, z tohto energetického stavu ísť do tej akcie. Takýto postup by sme si mali navyknúť. Hej? To znamená, vždy, keď idem niečo robiť, a nemám z toho dobrý pocit. Aj keď je to umývanie riadu, tak si na tom natrénujem tento rituál. Proste dám sa do prítomného okamihu, ruku na srdce, predýchnem sa, zoberiem všetkých za ruky, všetkých ruky, zoberiem ruky všetkých zo sily osmičky a strčím ich do toho umývadla, nech robia za mňa. To by bylo zajímavý, to by bylo zajímavý. No, takže takto by to malo fungovať. Ako aj v tej vizualizácii, kľudne si tam daj srandu, daj si tam proste čokoľvek, čo ti tam proste vytvorí ten nový energetický stav, že áno, neumývam to sama, proste sú tu všetci okolo mňa, sú tu so mnou, hej, a pomáhame si s Jsem tomto. sama, neuklízím sama, jste tu všichni. No. Takže to sú presne to sú tie veci, ktoré ťa dostávajú človeka do toho stavu. Fajn, idem, urobím to a budem to mať rýchlo za sebou. A budem spokojný a budem na seba hrdý. Že? A potom čo? Tá hrdosť, spokojnosť je čo? Vyššie sebavedomie. Hej? Je to takový zajímavý pocit, takový zvláštní, krásný pocit. Tak, hej. Dobre, Jirko, čo si ešte vysledoval z nášho pozorovateľ a analytik? No, to jsem taky zvědavá. No, víš co, teďka mi tak napadlo, jak Hanka říkala o tým globálu, jo, tak ty různý ty multilevely a teďka si ven, že ti lidi, co jsou jakože na vrcholu, že to té pyramidy vždycky, to jsou takový ti lídři, že, tak ti lídři, i když je ten jako multilevel úplně na nic, že No. oni jsou úplně, jako říká, ono to jde třeba už úplně do kytek všechno, ale ten lídr má tak vysoké sebevědomí, jo, a tak je naučený, a nevím, jestli z minula, nebo ho to někdo naučil, nebo zkrátka jeden to bere od druhého, že on dokáže ty lidi přesvědčit ještě pořád, dejte tam ty peníze do toho. Jo. Tak. Že druhý by to už dávno vzdal, že jako odejde s toma pryč, řekne, to je blbý, to vůbec nefunguje, lidi si nic nekupujou, ale ten lídr, ten tam jde a řekne, a teďka má tu svoji energii a to sebevědomí takový, že je pořád ještě schopen tam nahnat další lidi. Tak. Jenomže, Jirko, moment, ono záleží taky pod kým seš. Ono záleží, jaký ten lídr je. Já mám skvělou ženskou. Víš co, to právě říkám, ale tady toho lídra, toho poznáš až tehdy, až ten globál bude jakoby umírat, jo, až bude v té fázi, že už jako noví lidi tam nebudou přicházet, ono to, jako toto je takové jako, ale to není zase úplně, že super multilevel, to je jako prodej zboží, tak tam to zboží se pořád prodávat nějaký bude, ale když vidíš nějaký ty multilevely, dneska to bylo to Mavie, nebo co tady mě dneska přišlo, to vidíš, že to je očividně jako podvod, jo. Tam už aj psali lidi, že je to, že na to musí být člověk hrozně otrlej, aby toto něco takového jako reklamoval nebo inzeroval někde, ale vidíš to, jsou tam lidi a lídři, kteří opravdu pořád to táhnou dopředu, jo, a to sebevědomí je tak vysoký, že oni jako vůbec nehledí doprava doleva, ale jedou si pořád to svoje. Až to zavaruje, tak to potom bude jiná, jo, ale do té doby pořád jedou dál a dál.
No Tak, jo, Jirko, teď ti ještě něco řeknu. Já jsem ten globál nedělala určitou dobu. Já tam mám paní pod sebou, která mi teďka hodně nahnala vodu. Takže mně chybějí vlastně, když bych udělala teďka objednávku a měla bych 2 vlastní vody, tak už dostanu provizi. tak, Jirko hovorí o dôležitej veci, a schopnosti a zručnosti, ktorú tí ľudia, tí lídri, ktorí vedia takto presvedčovať ostatných ľudí, oni to natrénovali. Oni majú, samozrejme, máme nejaké schopnosti a dannosti, nejaké talenty máme. Lenže ak ich nerozvíjame, tak fakticky sme takto. Príklad, zoberme si dvoch športovcov. Jeden je talentovaný a jeden nie je. Ale ten talentovaný nevenuje tréningu takú pozornosť ako ten netalentovaný. Ten netalentovaný dosiahne oveľa lepšie úspechy a výsledky ako ten talentovaný, ktorý fláka tréningy. Čiže Protože ten netalentovaný se tomu věnuje. tak, tréning robí majstra. Tréning. Talent je dobrá štartovacia čiara. Je to skvelý, ako taký ten štarter, lepšia štartová pozícia, tak to nazvime. Ale v každom prípade je tam dôležitý takisto tréning. To znamená, ten líder, ktorý takto vie presvedčiť, ktorý sa dostane do tejto pozície svojho vlastného seba presvedčenia, tak on v tej energetike dokáže vlastne strhnúť tých ľudí. Ale bacha na to, toto funguje všade. Toto funguje v politike, toto funguje v náboženstve, toto funguje vo vojnových stavoch. Tá propaganda, lebo to, čo robí ten líder, je propaganda. A propagandu zažijete aj v negatívnom, aj pozitívnom slovom zmysle. A majstri propagandy vás dokážu presvedčiť, že urobíte také veci, ktoré by ste v živote, teraz keby sme sa o tom rozprávali, že či by si to urobil, alebo urobila Hanka, tak teraz povieš nie. Ale nasadí sa tam propaganda do tvojej mysle, začne ti to dennodenne programovať mysel, presne, jasne definovaná propaganda. Keď sa ťa spýtam o krátku dobu, možno pár mesiacov, 2-3 mesiace, aj 90 dní, keď sa ťa spýtam, vtedy sa už vytvára návyk myšlienkovo-emočný, 90 dní a viac. Tak keď sa ťa spýtam na tú istú vec, tak ty povieš, prečo nie? Nemám s tým problém. Hej? Vojenská propaganda. Dneska by som ti povedal, ja nezoberiem zbraň do ruky. Nasadia mi do hlavy propagandu a za 3 mesiace, za 90 dní cca, je to tak vysledované, nejak vyštudované, otestované, keď sa vytvorí nový návyk, nové presvedčenie a dajú mi do ruky pušku, neprotestujem a idem. A strieľam. To je stejně zajímavý. Ale Co tam tu je odpo- to je jasne, to je všetko je programming. Tak ako ťa vie propaganda naprogramovať na pozitívny výsledok a pozitívny zámer a ty ideš a dokážeš to urobiť. To sú tieto multilevelové systémy, oni majú v 80% pozitívny zámer. Hej. Sú tam aj podvody, nejaké percento, to je jedno, či 20, alebo koľko to je, alebo je to 50/50, to je jedno. Ale proste v pozitívnom zámere ťa propaganda vie krásne vytrenovať a dosiahneš úspech. Ale vie ťa natrenovať aj v negatívnom smere. Na to si treba dávať bacha. A Právě no, člověk by se měl zamyslet, jestli to je pozitivní nebo negativní. no a hlavne vedieť, ako tá propaganda vstupuje do mojej mysle. A keď viem, ako tá propaganda programuje moju mysel, ja viem, ako ju mám zastaviť, tú moju mysel, aby tej propagande, ako ten programming zastaviť. My sa teraz trénujeme nielen preto, aby sme trénovali, ako byť úspešný v tom a dosiahnuť svoje zámery a ciele, ale my sa trénujeme zároveň aj v tom, ako byť imúnny voči propagande, ktorá nás chce naprogramovať pre svoje nekalé úmysly. A my si to nemusíme uvedomiť, keď sme netrénované, keď máme svoju myseľ, nemáme pod kontrolou, beha nám tu jak splašený pes, minulosť, budúcnosť a furt strachy a obavy.
Cez strachy a obavy sa krásne ľudia dajú zmanipulovať a naprogramovať. Kohokoľvek. Pretože strach väčšinou je v minulosti a v budúcnosti. V prítomnosti teraz, tu, ti prakticky nič nehrozí. Ale keď sa ťa začnem pýtať, čoho sa bojíš do budúcna a začneme si to intenzívne aktivovať, za chvíľku zalezieš pod posteľ. Do takej depky sa dostane, že sa budeš báť pozrieť. A to isté aj... Ono na toto jsou, ale víš co, zase to máš zase lidi a národy. Vem si, že jako český národ není tak úplně, jo, že by ho byl schopen někdo to propagandou, jako vždycky, že, ale to nebyla ani tak propaganda, jako dřív třeba, jakože systém, jo, to tady nějak vedlo. Ale vem si Rusy a vem si Němce, že dneska Rusy, jak jsou to propagandou zblblí, že oni fakt si myslí, že třeba útočí na ukrofašisty. A když si to byli Němci, kteří zase, že všude bylo jako, že byli lidi, kteří chtěli zničit Německo. Přitom to nebyla vůbec pravda. Jo, že to není to ani tak úplně jako, že jeden člověk, ale je to vždycky takový jakože národ. Jo, že podle mě Slováci jsou víc náchylní na jakoby to na propagandu, která je nějak jakoby manipuluje, než Češi. Vieš čo, beriem to tak, lebo je určitá citlivosť, hej, schopnosť byť odolný voči propagande a určitá necitlivosť, alebo takto to nazvime, tak ako je to jednotlivci, ako to máme rôzne nastavení, že sme viac alebo menej odolní voči propagande, aj tá kolektívna energetika tak môže byť nastavená. Súhlasím, hej? Lebo sú národy, ktoré sú viac také, ako by som povedal, rebelantské a sú národy, ktoré sú viac také akože poslušnejšie, hej? To znamená, že symbolika slova zase. Takže jasne si vieme podľa toho predstaviť, že ktorý národ skorej zmanipulujem. Ten poslušnejší národ zmanipulujem skôr ako ten rebelantský. Ale aj na rebelantov existujú manipulačné techniky. Dôležité je vedieť, že zase sme pri tej podstate a mňa zaujíma, ako ma manipuluje ten zvonku, pretože ma učí, ako používa moju mysel. A keď on vie zmanipulovať moju mysel k niečomu, tak ja sa potrebujem naučiť, ako ja dokážem zmanipulovať svoju mysel k tomu, čo ja chcem. K tomu svojmu zámeru. Rozumieš? S tým svojim vedomím sa potrebujem dostať do stavu supervízora nad svojou mysľou. Lebo ja tým, že som nie vedomý si seba, tak môjim supervízorom sa stáva, ona si ukoristí ten trón, myseľ a ego. Hej? A v tom prípade to vedomie stráca tú schopnosť kontrolovať myseľ a ego. A mojou úlohou je zobudiť to vedomie a zobudzame ho cez prítomný okamih. Vedomie sa zobudza vo chvíli, keď som v prítomnom okamihu. A udržať ho v hre je najlepšie, ako náhle sa držím čo najsilnejšie pozornosti, čo teraz robím. To je tiež zase tréning. Ak jem jedlo, tak sa sústredím 100% na chuť, vôňu. Nepozerám mobil, nepozerám počítač, nerozptýlujem sa ničím iným. To je tréning, mentálny tréning. Pijem vodu, sústredím sa 100% na chuť, vôňu, všetko, čo tá voda, alebo akýkoľvek nápoj. Hej? Zase tréning. Vtedy som vedomý. Ako náhle a máme s tým čo robiť. Ja s tým sám mám čo robiť, aby som nepozeral mobil a nejedol pritom niečo alebo nepil a tak ďalej. Hej? Nesedel na záchode a nepozeral do mobilu. Takže... Takový taky existují, že chodí na záchod s mobilem. Jasne, ale to v princípe... No vidíš to, ale to už je ono, teďka tady, jako ve Vsetíně Čunek, já nevím, jestli ho znáš, to je senátor a starosta nebo primátor Vsetína, že? Tak ten zakázal od 1. září ve všeckých školách, které jsou na Vsetínsku, nebo na Vsetíně teda, zakázal mobily. Jo? Mm-hmm. Úplně jakože natvrdo, vůbec není tam žádná výjimka, už mají skřínky, tam zamkneš mobil ráno, potom až odchází ze školy, i jako učitele, i jako žáci samozřejmě, tak si ho zase z té skřínky vemou, hotovo. Jo? A teďka je mraky lidí, kteří jsou proti tomu
a mraky lidí, kteří jsou jakoby za to, jo, že je to správná věc, že? Takže oni vlastně, jako podle mě je to dobrá věc, protože ty děcka je fakt jedno, že dneska, když posloucháš tady jako média, tak nejhorší problém je, že jako už je málo psychiatrů, protože se žene taková ta vlna toho, jako že ty děcka jsou fakt z toho magoří, jako. Jo? Porucha pozornosti, Jo, že sústredenie. oni nejsou schopni vůbec jakoby chvilku být nějak v klidu, chvilku jako přemýšlet nad tím, co dělají. Třeba ty jsi říkal, že jí nebo pije nebo něco takového, tak on pořád u toho má ten mobil. Jo? A toto třeba je dobrý, že on ten čunek přijde, jako ať ho má rád někdo nebo ne, tak on přijde a řekne, dívejte, mi to připadá blbý, tak to tady zakážeme. Jo? Půlka je pro, půlka je proti, ale on veme takovou tu odvahu a řekne tady, tak to je lídr, jo, který to má nastavený v hlavě tak, že on ví, jako, že pokolikátý on byl zvolený, on tam je snad 20 let, nebo já nevím, jo, a senátorem taky už mraky let, že jo, ale on je tak jako si jistý, že ti lidi ho pochopí, i když je to třeba jako proti části, jo, těm lidem, že je to jakoby úplně jako uráží, nebo že je to proti ním, proti jejich mysli, Jasné. ale on Áno. to prosadí, hotovo prosadí. Tak. A tu je veľmi dôležité si tiež zase, čo je dôležité, naučiť sa od neho, ako to robí. Hej. Ak to vnímam, že je to pozitívny zámer, tak je potrebné preštudovať si, ako to on dokáže získať ľudí na svoju stranu. Hej. A to je podobný príbeh, ako keď sme zdieľali a robili sme aktiváciu na ten zámer hojnosti cez ten film, ten zázrak v tom Vorglu. Hej. Ako ten dokázal ten starosta vlastne vytvoriť ten komunitný efekt, že ideme do toho spolu. To jasné je, že máš na začiatku jednu časť, ktorá je proti a jedna časť, ktorá to pochopí rýchlo. Aký je toho význam. Hej? Takže aj v našej hre, a ináč napríklad aj v mojej výzve je osloviť ľudí tak, aby pochopili zámer celej aktivácie Sila 8. Hej? Aby porozumeli aj tomu, že ako sa to deje v čase. Aby neodpadli po pár týždňoch, že nedieje sa to podľa mojich predstav, tak ja sa na to vykašlem a nejdem to robiť. Hej? Pretože ten proces u každého môže bežať úplne ináč a iným spôsobom. A zase, ako sme si hovorili, ak ja si tam nastavím na začiatku obrovský cieľ, že chcem vyhrať olympijské hry, ale ešte som nevyhral ani okresný prebor, hej, šprinte, no tak asi mám problém. Pretože ja potrebujem ísť postupne, ako Hanka hovoril, krok po kroku potrebujem tie víťazstvá dosahovať. To znamená, že aj my si potrebujeme uvedomiť, ako si to programujeme, aby sme sa z tých sračiek, ktorých sme či už zdravotných, finančných a neviem akých, dostali do toho stavu, po ktorom túžime. Hej? Takže o tom to je vlastne, aby som aj ja dokázal to ľuďom vysvetliť zrozumiteľne a tak, že poďte so mnou do tejto hry a ideme si to vzájomne pomôcť dosiahnuť všetky tie naše zámery a ciele, ktoré máme. No, takže v tomto... No. Je jasný, že nedosáhnu toho hned, toho úspěchu. Je jasný, že to bude chvilku trvat. Ale když se budu snažit dělat krok za krokem úspěšně, tak se dočkám toho úspěchu. Tak, to si myslím. Jasné. Tak, a môže to súvisieť aj s tým, že treba zistiť, že zmením, hej, lebo zmením tú cestu, hej, zmením ten zámer, ktorý som mal, lebo mnoho ľudí zistí, že dal som si síce takýto a takýto zámer, ale zistil som, že aha, ale ja chcem v skutočnosti niečo iné, hej. Napríklad niekto si dal zámer, ja chcem milión eur, hej, a v skutočnosti zistil, že za tým zámerom je, že chce mať pocit bezpečia a stability v rodine. Že sa vie o rodinu postarať. Že si chce vytvoriť sebe ten pocit, že viem sa postarať o rodinu. Že som pre nich hodnotný otec, hodnotný partner pre svoju partnerku. Hej? A len za tým si predstavuje, že keď ten milión bude mať, že to bude tak. Hej? A vtedy si ten človek môže uvedomiť, ale ja v skutočnosti nechcem ten milión. Len tak, že chcem milión. Ja v skutočnosti chcem byť pre tú rodinu hodnotný člen tej rodiny, tej komunity.
A tam už sa začínajú vtedy hýbať tie veci. Tam už začína byť, naozaj ten výsledok začína prichádzať. A tam sa začínajú tomu človeku nakoniec aj dariť tie finančné ciele dosahovať. Lebo on si uvedomí skutočnú podstatu toho cieľu, čo vlastne chce dosiahnuť. Väčšinou, keď máme finančné ciele, tak je za nimi schovaný oveľa dôležitejší a hodnotnejší zámer. A tento je to, tá túžba. To je to, čo nás skutočne podrží. Mnoho ľudí má veľa peňazí, mnoho ľudí dosiahlo. A ja som sa dostal tiež z finančnej rakoviny niekoľko desiatok minus 1 000 eur, teraz na plusové čísla, hej, tisícky euro. A čas, mám pocit niekedy, že počkaj, ako chcel som dosiahnuť tento cieľ, ale mám pocit, že ale ja potrebujem cítiť naplnenie a hodnotu. Hej? Že to, čo robím, dáva zmysel. Mi dáva zmysel. Lebo môžem dosiahnuť tie výsledky finančné, ale budem mať pocit prázdna. Tie peniaze mi to nenaplnia. Samozrejme je ideálne to, čo chceme dosiahnuť, aby tam bolo aj naplnenie finančné, všetké, aby sme si mohli dopriať všetko, po čom túžime, hej, a aby tam bolo aj naplnenie tou hodnotou toho, čo robíme, aby nám to dávalo zmysel. To je úplne krásne a ideálne, čo chceme dosiahnuť. OK, dobre, tak sme sa rozkecali. Zase sme tu hodinku, hodinku aj pol. Bylo to, Takže mne... bylo to poučný. No, Díky. ja ďakujem tiež, že ste to vydržali so mňou, priatelia. Tí, ktorí to pozeráte zo záznamu, kľudne si pretočte veci, ktoré si myslíte, že nedávajú zmysel. Všetko dáva zmysel v určitom čase a priestore, keď sa na to pozeráme znova a znova. Ja ďakujem vám, Hanka a Jirko, že ste prišli dneska na túto aktiváciu a teším sa na ďalšie takéto aktivácie, priatelia. Pokiaľ vás zaujala téma, o ktorej sme dneska debatili, píšte komentáre, poďte k nám do partie, hej, nájdete nás na Facebooku, vidíte na nás kontakty, hej, takže mená, nájdete nás na Facebookoch, kontaktujte sa s nami a teším sa na aktivácie, ktoré ešte spolu zažijeme a čo všetko krásne ešte vytvoríme. Majte skvelý večer, skvelú noc, skvelé ráno a tak stále dookola, nech sa deje tu a teraz. Hezký večer, pánové. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, krásny večer.